Ahojte. Ahojte. Spoločne s Mišom Starcom sa prechádzame po terase a nachádzame skryté klenoty. Verejné priestory, ktoré majú svoj potenciál, a taký sme našli aj v centre Unika 8 na tomto krásnom námestí, kde sa nachádzame. Mišo, ako toto námestie na teba pôsobí? Toto námestie bohužiaľ na mňa pôsobí veľmi zanedbane a vyzerá to, že sa o toto námestie dlho nikto nestaral. Laci, všimni si tie diery. Zarastené, zaplatané, ľudia sa tu podkýnajú, zakopávajú, sú nahnevaní. Nič sa tu roky neurobilo. Je vidno, že je to zanedbané, tak toto je asi od vzniku, keď to v podstate prvýkrát položili, nikto sa o to nestaral. Mňa zaujal tento parter, ktorý je architektonicky riešený veľmi dobre, ale čo je smutné, vždy v Košiciach na to dáme balíkoboxy a ten parter zahátáme tak, aby ľudia nevedeli prejsť, keď prší. Preto zmeníme pôvodný účel tohto architektonického riešenia a už ho nebudeme využiť. Mišo, tento priestor si rozhodne zaslúži viac. Čo s tým mienime robiť? Ty kandiduješ na starostu terasy, povedz mi, čo s tým budeme robiť? Súhlasím. Zabezpečíme architekta, vypracujeme komplexný projekt, dáme tu nové lavičky, vodný prvok, tak aby sme vrátili tomuto priestoru život. To je dobrý plán a pod to sa podpíšem aj ako kandidát na primátora. Ďakujem. Poďme na to.